Zdravím vás, krypto nostrine na live streame. V dnešnom live streame sa pozrieme hlavne teda na chart, ale tak ako stále prejdeme najprv na nejaké správy a na nejaké novinky, aby to teda nebolo čisto a čisto len o charte. Ja by som vás chcel týmto upozorniť, že čo sa týka tradingu alebo čo sa týka obchodovania a investovania, myslím si, že je jedno, že či tradujete na páku alebo proste netradujete. Hej, myslím si, že čo sa týka tradingu by ste sa mali naučiť nejaké veci, hlavne lebo vám to pomôže vo vašom progrese, čo sa investovania týka, tak na mojom kanáli, keď pôjdete na môj kanál alebo kliknete na moje meno, napríklad takto, ako je tu pod videom, pôjdete na playlist alebo zoznam, alebo neviem, ako to je po slovensky alebo česky, kliknete na trading sekciu a tu na dole má vysvetlené kompletne všetky indikátory, to ako sa to obchoduje, ako sa využívajú rôzne veci, ako sa hľadajú signály, čiže toto tu na máte všetko zadarmo, nemusíte študovať x milión článkov, nemusíte hľadať kopec vecí, čiže aj tak to vám uľahčujem život a čo všetko za to ani nie, že vynucujem alebo chcem, je úplne mi stačí jeden ten like, čiže ak môžete úplne rozbombujte ten like button a aby sme sa mohli posunúť dopredu. Dobre, čo sa týka marketu, market nám sedí na hodnote 1,7 bilióna dolárov, BTC dominancia 41,3%. Čo sa týka najväčších víťazov dneška, tak tu máme Engine Coin, Polygon a veľmi, ale že veľmi nádherný víťazí Decentraland, AMP, Telcoin, Sayacoin, Ravencoin, OMG Network, VeChain a tak ďalej, no proste celý market sa nám zobudil, dokonca aj Elrond bol už pod hodnotou 100 dolárov, bol niečo na 90 niečo. Čiže krásne sa vyšvihol, takisto Link, takisto Solana, proste Solana nechce vziať ešte raz tú 30-ku, takisto ako Matic nechcel zobrať 1,90-ku, čiže celkovo market sa nám zobúdza až príliš rýchlo, alebo teda niektoré altcoiny, a to si myslím, že bude takým tým novým štandardom toho kryptomarketu. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu je iba Leo token 5% a to je prakticky všetko. Dobre, čo sa týka Bitcoinu, tak práve teraz na dvojhodinovke si vytvárame, alebo je celkovo veľmi dôležitý tento večer, aby sme začali zatvárať ani nie nutne nad týmito EMA-kami, ale v pohode môžeme zatvoriť túto sviečku alebo ďalšie sviečky, aby sme neprepadli po 37-ku. To bude znamenať, že na dvojhodinovke už sa pomaličky dostávame do trendu, alebo teda do uptrendu s tým, že 4-hodinovka by sa potom už len potvrdila. Dobre, je tu postupná zmena trendu. Hej. Ako som vám hovoril, tí, čo ste nevideli video na to trading, na tie indikátory, určite si ho choďte pozrieť. To, že tu máme flash sell signal, dá sa využívať na menších timeframoch, ale treba si dávať pozor, keďže toto je postupná zmena, alebo teda dúfajme, že zmena toho trendu, čiže pôjdeme na uptrend, dúfajme, teda ešte to skoro príliš o tom rozprávať, keďže potrebujeme zatvoriť túto sviečku alebo tento následný follow-up down, čiže musíme to zatvoriť nad touto hodnotou, ako som hovoril, čož by bolo celkovo na 4 hodinovke ideálne 37 500 dolárov. Zatiaľ táto EMA-ka sedí na tej hodnote, čiže ak pôjdeme na 37 500 dolárov, bola by to celkovo pohodička. Ak zídeme nižšie a zatvoríme na 33 000, tak to bude znamenať, že sa môžeme pohybovať v takomto trende dosť dlhodobo alebo dlhodobejšie. Čiže ja celkovo dúfam úplne najlepšie a myslím si, že najideálnejšie pre všetkých by bolo, ak by sme sa dostali a začali testovať na tú 44 tisícku, keďže na daily charte a na weekly charte nám to reprezentuje práve túto 21-ku, hej, čiže je ešte veľmi potrebné a nutné pre Bitcoin, aby začal zatvárať a aby sa dostal čím skôr na tieto EMA-ka, keďže toto je niekedy veľmi hrozivý scénar, ako ste si mohli všimnúť na menších timeframoch, hej, často som to ukazoval, že to nie je príliš najlepšia vec, ak sa tie EMA-ka spojujú, hej, čiže najlepšie by bolo, ak by Bitcoin prerazil na tú 200-ku a začal stúpať, hej, čiže ten progres by mohol prísť od Bitcoinu čím rýchlejšie, tým lepšie. Čiže zatiaľ tam, hej, pri Bitcoine treba len čakať, hej, treba nechať ten market, nech si vydýchne. Čo je pozitívne na tomto markete je, že boli sme tu zostrelení, berte to, či už to bolo FAT správy, alebo to neboli správy, je to úplne jedno, ale myslím si, že sme boli zostrelení veľmi neprirodzene, hej, že predsa to bola len nejaká manipulácia, keďže okamžite sme dostali správy od veľkých spoločností, veľkých investorov, že začínajú nakupovať ten daný Bitcoin. Celkovo daily sa mi veľmi páči, že aspoň sa zresetovali kompletne všetky indikátory a ja len dúfam, že to je
že to bude mať veľkú podobnosť prakticky s rokom 2017 po tom prvom dumpe, ktorý sme mali, taký ten obrovský a dlhodobejší dump, ktorý bol práve v tomto období tu na, hej. Čiže dúfam, že sme práve v tomto období, hej, alebo v tomto období. Čiže celkovo zatiaľ ja som stále bullish, čo sa týka Bitcoinu. Zase pre mňa to nie je až taká katastrofa, ak by sme išli ešte nižšie, hej. Čo sa týka weekly chartu, tak na weekly chart nám zobrazuje je jednu vec, a to je to, že Bitcoin ešte nikdy v živote nebol v nejakom bear markete, keďže z tradičného marketu vieme, že sa celkovo ráta bear a bull market podľa toho, že či na týždennom a mesačných sviečkach zatvárame nad hodnotou 200, hej, čiže od 200 sme ešte extrémne, ale že extrémne ďaleko. Dobre. Celkovo aj vynikajúci reset na weekly charte. Stále ináč v bullish teritoriu, čo je veľmi pozitívne. Dobre, poďme teda na nejaké to TA-ko. Dnes som vyťahol takú vtipnú vec, čož veľa ľudí začína o tom tweetovať a začína o tom brať. Ja som to dnes videl u CryptoCave, čiže u neho som to videl práve dnes, kedy to spomínal, že niekto traduje podľa Astro, alebo máme tu Astro Crypto Trading, kedy traduje čisto a čisto podľa toho, že či je, či je plný mesiac alebo nie, čiže ako si môžete všimnúť podľa tejto Astro predikcia, podľa hviezd to vychádza tak, že stále keď máme plný mesiac, tak nás to ťahá smerom hore, a keď nie je plný mesiac, tak proste nás to ťahá smerom dole. Čiže dnes by mal prísť práve ten plný mesiac, čiže dúfajme, že aj hviezdy nám dopomôžu Bitcoinu k tomu, aby sa naspäť dostal na tie hodnoty minimálne, hej, ako si môžete všimnúť, tu na 50 000 alebo nad 50 000 a pohyboval sa medzi 50 a 60 000, bolo by to ultra pozitívne. Čiže len taký trošičku vtipná vec, určite by som podľa toho netradoval, aj keď viacerí ľudia, čo som čítal, že sa spoliehajú presne na takéto astroveci. Ja teda veľmi nie, ale tak. Dobre, poďme teda na tri dôvody, prečo, alebo tri znamenia, ktoré nám oznamujú to, že medvede proste prestali predávať, a tu na je tiež vynikajúci článok, alebo takto si predstavujem tie TA-ka, takto si predstavujem nejaké analýzy, takto si predstavujem článok, ktorý najprv upozorní na jednu dôležitú vec, a to je to, že na daily charte stále tradujeme pod hodnotou 200, a to nie je príliš pozitívna vec. Ako som vám hovoril, stále sa treba pozerať na trading tak, že pokiaľ sme pod hodnotou týchto EMA-ov, tak aby sme nemali longovať, ale skôr by sme sa mali pozerať na short, ale celkovo, hej, ako tu na niekto v čete napísal, je mu short proti jeho viere, alebo teda presvedčeniu, čiže to je presne aj môj názor, aspoň teda zatiaľ dúfam, že sa tento market dotočí. Dobre, čo sa týka pozitívnych vecí pre Bitcoin a celkovo pre kryptomarket, je, že Bitcoin a jeho vstupy, alebo teda depozity na burzy, tie sú na úplných zase low bodoch, na low hodnotách, čož je vynikajúcim znamením toho, že tá panika a ten stres z toho, že ľudia začali strašne pušovať veľa bitcoinov na burzi a tým pádom ich aj teda asi predávať, že to už celkovo ustalo. NVT ratio, to sa dokonca, ale NVT signál, ten sa dostal na úrovne odkedy od tej pandemickej krízy, kedy išiel pod tú úrovňu alebo na tú úroveň zhruba nejakej 500, čo sa tohto chartu týka, a následne sme začali strieľať a dosahovali svoje nové all time high, čiže to je zase, tie všetky indikátory sú na tých nulových, alebo teda nie že na tých nulových hodnotách, ale na tých hodnotách, kedy nám poukazujú na to, že práve je ten dobrý a vhodný čas na nejakú kumuláciu, ak niekomu zvyšila nejaká korunka. A ešte toto je úplne že vynikajúci post, peňaženky, ktoré akumulujú, sú v uptrende, čiže Bitcoin teraz zatiaľ ešte nie je v uptrende, ale môžete si tu všimnúť obrovské podobnosti, hej, kedy prestali tieto peňaženky rásť alebo prestali kumulovať nejaký ten Bitcoin, zaznamenali sme tú obrovskú paniku na markete, následne sa zvýšili obrovsky, po tom obrovskom páde nastal okamžitý náraz kumulácie Bitcoinu, potom sme mali zase také vydýchnutie toho daného marketu, a pozrite sa na ten ďalší uptrend, hej, a vďaka tomu prepadu proste napredujeme stále viac a viac, čo sa týka kumulácie, čiže stále je tu kopec veľkých hráčov, ktorí sa rozhodli, že začnú investovať do krypta. On-chain data, ako som hovoril, nám poukazujú len a len pozitíva. Celkovo, a ja som o tom už rozprával nejaké 2-3 dní dozadu, že tí noví hráči proste, alebo noví ľudia v tomto danom markete, ktorí ešte nezažili rok 2017 a možno ani pandemickú krízu,
čo sa Bitcoinu týka, tak proste tí boli najväčšími predajcami a OG, original gangsters, tí proste nepredávali a stále hodlujú, a ako ste si mohli všimnúť na predchádzajúcom článku, tí stále len a len dokupujú. Je tu stále viac a viac ľudí, ktorí tradujú, a preto aj ja som spravil tie videá, aby sme neboli v tej komunite, kedy máme tu strašne veľa youtuberov, veľmi populárnych zahraničných youtuberov to the moon, ktorý ináč sa rozhodol, že začne teraz longovať, čiže je dosť veľký predpoklad, že ešte padneme, lebo poslednú dobu sa mu to nejako nedarí, tak aby sme sa učili o longovanie, alebo naučili aspoň nejaké veci, ktoré nám dovolia vstupovať do marketu cez nejaký signál, nie len tak halabala, a dávať si pozor na tú páku. A máme tu strašne veľa ľudí, ktorí nevedia tradovať, a sú tu veľmi jednoduché možnosti, ako tradovať. Hej, žiadne obmedzenia, vytvoríte si svoju burzu a idete na to, plus obrovské páky, čož veľa ľudí nevie, že ich to skôr rozkope ako zahojí, čiže treba si na to dávať bacha, a títo ľudia dostali asi najviac popisku. A potom tu máme 2013, 2017 sekvenciu, hej, čiže tú sekvenciu prakticky potvrdzujeme, kedy máme v nejakom úplnom šialenom bullrane alebo bull markete, stále tu máme nejaké korekcie, a toto ma veľmi potešilo. Viac amerických rodín, alebo celkovo viac rodín začína investovať do kryptomien, a nie len rodiny, ale tu vidíme aj iné spoločnosti, Raydali, alebo teda ľudí, ARK Investment, Raydali, tí investovali počas toho obrovského pádu, a viac spoločností sa rozhodlo, že nakúpia, využije tento obrovský dip na nákup Bitcoinu, a máme tu ďalšiu investičnú banku, ktorá vyzbierala vyše 46 miliónov dolárov na to, aby si kúpila nejaký ten Bitcoin a krypto. Covern Investment Bank, tí sa rozhodli, že vyzberajú nejakú tú korunku od ľudí na to, aby si zabezpečili krypto investíciu. Vyše 80 investorov sa zúčastnilo tejto akcie alebo toho investingu, kde bolo najmenší vklad 10 tisíc dolárov. Čiže stále prichádza viac a viac spoločností, ktorí využívajú práve tento daný dip, a je len otázka času, kedy sa Bitcoin vyhrábe práve z týchto vecí. Ako som hovoril, je tu extrémne veľa pozitívnych správ v tomto bullrane. Taký bullrun v roku 2017, alebo také správy v tom bullrane v roku 2017 sme tu nemali, ako tu máme práve teraz od roku 2019, 2020, 2021, stále tu prichádzajú pozitívnejšie a pozitívnejšie správy. Takisto tu máme stále väčšie a väčšie konferencie, tým, že pandémia trošičku asi teda ustupuje, dúfam, že teda ustupí úplne, tak sa začínajú diať a konať konferencie, a v Miami to bude jedna z najväčších konferencií tohto roku, Bitcoin 2021, a pozrite sa, aké obrovské mená tam budú rozprávať, alebo veľmi populárne mená, čo budú rozprávať o Bitcoine. Jack Dorsey, Tony Hawk, neviem, že čo on tam robí, ale dobre, Tony Hawk, senátorka Cynthia Loomis, Mike Saylor, Nick Szabo, takisto tu máme Adam Beck, a ešte som tu niekde videl Novogradca a tak ďalej, proste strašne veľa známych a populárnych ven, čož dúfam, že oni majú strašne obrovský, obrovský veľký following, a dúfam, že nejako ukľudnia ľudí a vysvetlia im, že buy the dip is good idea. Dobre, čo sa týka, máme tu aj nejaké negatívne správy, hej, aby teda to nebolo čisto a čisto len o pozitívnych správach. Irán, ako vieme z predchádzajúcich správ, tak Irán celkovo je krajina, ktorá je teraz dosť v problémoch, aj Iránčania majú tam nejaké tie problémy, hej, tá krajina nie je asi teda najslobodnejšia. Irán sa rozhodol, že zakáže ľuďom minovať Bitcoin a môžu len a len nakupovať Bitcoin. Mám taký pocit, že to môžu nakupovať len a len práve od ľudí, čo minujú Bitcoin, a mám taký pocit, že Irán ako krajina minuje Bitcoin, čiže je to tam také celé dosť divné. Vyše 85% ľudí tam minovali Bitcoin bez nejakej licencie. To už je ináč prosto mať licenciu na to, aby ste minovali Bitcoin, ale tak dobre. Čo už keď už. Je to jedna krajina, ako hovorím, je to veľmi podobná krajina, čo sa režimu týka Číny, hej, čiže a negatívna správa. Dobre, poďme teda na ďalšie správy. Anglicko, tí dokonca zbanovali krypto reklamy. Takéto reklamy prišli, boli v metre, hej. Ak vidíte túto reklamu v metre, je čas na nákup Bitcoinu. Dala to spoločnosť Luno, takisto mali aj nejaké takéto reklamy, veľmi podobné reklamy na autobusoch, hej. Ak vidíte túto reklamu o Bitcoine na autobuse, tak by ste mali, alebo teda je na čase kupovať Bitcoin. Čiže anglická vláda sa rozhodla, že zbanuje práve, alebo teda nedovolí práve takéto
reklamy púšťať v metre alebo teda na autobuse a je to z jednoduchého, veľmi jednoduchého dôvodu a to, že nepopisujú o risku v tom, že ľudia investujú alebo by mohli investovať do Bitcoinu. Koľko aplikácií, kade tade na svete, hej, či už, aké sú tradičné, eToro, alebo neviem, aké iné reklamy, čo idú, alebo banery na investovanie do takej a do takej spoločnosti, koľko z nich má nejaký obrovský disclaimer, kde popisujú o tom, že investovanie je nejaká zlá, nedobrá vec. Čiže asi toľko k tomu môj postoj. Ja teda som videl aj reklamy, ktoré nepopisovali. Možno v Anglicku sú všetky investičné reklamy napísané s nejakým disclaimerom. Tu na to popravde fakt, že nie je, ale myslím si, že banovať reklamy, no neviem, hej, celé je to divné, čo sa Anglicka týka. Dobre, Kanada, tá má problém s Poloniex burzou, s tým, že podáva na nich žalobu, s tým, že nemajú licenciu na tradovanie, alebo teda nemajú vhodné licencie na to, aby mohli fungovať a ponúkať crypto trading, alebo teda margin a perpetual trading práve pre Kanaďanov, čiže ďalšia negatívna správa, poďme teda už konečne na pozitívne správy. Ether oznámil vynikajúci progres a budovanie, ďalšie budovanie a upgrade beacon chain protokolu, čiže to je skvelá vec. Vidíme, že celkovo Ether 2.0 nám pomaličky a postupne naberá na obrátkach. Celkovo je dobre vidieť, že sa ďalej vyvíjajú, alebo teda ďalej budujú aj na Ether sieti. Takisto aj Polygon prišiel s tým, že predstavil developer kit, alebo teda kit pre developerov s tým, že môžu budovať svoje vlastné Ethereum Virtual Machine a môžu si budovať svoje vlastné chainy na Ether sieti. Čiže vynikajúca správa pre Polygon. Čiže týmto umožňa, aby prichádzalo viac a viac developerov na Polygon sieť. Takisto Mark Cuban backol, ako som rozprával v dnešnom videu, Polygon, čiže ten možno práve kvôli tomuto rastie dosť brutálnym tempom. Cardano, ako som hovoril, tu na je aj videjko od Hoskinsona, preto som to nechal, tí, čo ste to nevideli, proste povoláva ďalších developerov a ľudí na to, aby za tých 90 dní stihli čo najviac veci a aby sa konečne spustili smart contract, čož môže byť brutálne pozitívnou správou pre Cardano. Každý na to čaká, takisto aj Cardano zažíva svoj úspech práve dnes. Dobre, čo sa týka ďalších správ, ináč veľa ľudí je z toho takých pav, že Coinbase a rôzne iné spoločnosti si najímajú, kryptospoločnosti si najímajú rôznych advisorov z politiky, konkrétne Coinbase získala teraz týpka, ktorý bol advisorom pre Bielý dom. Čiže, či je to pozitívna správa? Myslím si, že je to taký lobistický krok, hej, proste tieto správy by som nejako extrémne neprežíval. Hlavne je to skrz toho, že tento týpek pozná nejakých ľudí v Bielom dome, čiže tým pádom Coinbase môže nejako svojimi cestičkami presadzovať svoje zákony, ak pomastia niekomu tú kapsu. Čiže, jasné, je to len moja špekulácia, ale po väčšine to vidím takým, že to takto funguje, hej. Čiže to isté, čo na Slovensku a v Čechách, tak to isto funguje. Mám taký pocit, že aj v Amerike len majú na to aj oficiálne miesta. Dobre, a Apple rozmýšľa o tom, alebo sa špekuluje o tom už dlhšiu dobu, že Apple niečo proste on kúme ohľadom kryptopladieb, alternatívnych platieb a teraz prichádzajú s tým, že dali post na to, že hľadajú nového manažéra, business development manažéra, ktorý bude zameraný na alternatívne platby. Čiže možno v budúcnosti uvidíme nejakú Apple crypto wallet, ktorá bude prijímať kryptomeny. Uvidíme, že ako to dopadne, ale celkovo sú to len a len pozitívne správy a ja s týmito správami sa s vami lúčim. Zapamätajte si, toto bolo čisto a čisto z livestreamu, čiže tí, čo to pozeráte zo záznamu, tie dáta, celkovo chart môže byť úplne niekde inde, čiže dávajte si bacha na trading, dávajte si bacha stále ešte na toto obdobie, keďže je to také všelijaké premenlivé obdobie a ja sa s vami lúčim, prajem vám pekný deň. Čaute.